Tak vás zdravím kolegovia rybári, máme tu druhý taký rýchlejší unboxing, je to 230 od Raptoru, zase vo verzii Extreme, zase s hliníkovou podlahou, kde musím upozorniť na jednu vec, že keď máte lepší materiál, je to na úkor hmotnosti, treba si premysleť pri tomto člne, čo chcete dávať na strechu auta, ako si chcete manipulovať, lebo tá váha je tam troška vyššia. Zároveň ja som išiel do tej váhy z toho titulu, že dokážem ho vyložiť 100% na môj veľký čln na 470 na príves a zároveň sa dokážem jednoducho manipulovať. Ak by mi moc horelo, dorobím na ňo plážové poliečka dozadu, uvidíme, ale každopádne ja som išiel po dobrých materiáloch a po kvalite, lebo tie tenké člny ja im proste jednoducho neverím. Ideme to skúsiť nejako rozboliť a uvidíme. Zase klasika, záručný list. Teraz čo najopatrnejšie sa toho pokúsim otvoriť, aby som niečo nepoškodil. Vidíte, že to rozbalenie ide vlastne na dotyk s tým orezávadkom, že netreba nejaké veľké ťahy robiť. Tá páska krásne práska. Tu vás musím upozorniť na jeden maličký detail. Ak máte verziu s vysokotlakovou podlahou, máte 3 krabice. Tu keď si všimnete hrúbku tejto krabice, je to podlaha plus príslušenstvo, čo je za mňa celkom v pohode, lebo máte ako keby o jednu krabicu menej. Lebo keď rozbaroval Kubák X-Wide 200 tuším, s vysokotlakovou podlahou, pamätám si, že na tom videu boli 3 krabice. Ja som si tiež preveroval cez majiteľa Carbhouse, či je to v poriadku, podľa mi, že áno, je tak. Otvoríme, uvidíme. Tak, pán majiteľ mal pravdu. V podstate máme tu zase klasika pumpu. Plán na podlahu. No, ďalej tu máme už vlastne tie väčšie veci. Vesla, lavička, samozrejme hliníková, samotná podlaha, toto sú tie bočné lišty na podlahu a toto je podlaha takto zabalená. Lišty sú len dve, takže to bude asi veľmi jednoduchá podlaha, že je kratšia. Teraz toto skúsim nejako opatrne. Zase to urobili dobre. Keď si všimnete tento detail, je to balené, zase tieto rohy by to nebolo celé otočené do zvyškov z materiálu, z ktorého sa robia priamo člny. Veľmi precízne je zabalená aj podlaha tak, aby sa o seba pri transporte nejakým spôsobom nedotýkala, neožgrela sa. Pri tom balení si fakt v Raptore dávajú veľký bacha. To musíme akože kvitovať, že tie veci sú fakt dobre precízne pobalené. No, podlaha. Toto je zadok. Tu máme zase tú burtničku alebo popruh na opnutie baterky aj s tou podložkou. Dostáva nám logický špic. Zase ako je na 470-ke. Toto je nejaké drevo alebo niečo také. Nie je to ten klasický materiál. Veslá sú klasika. Dvojdielne. Zacvakávacie cez guličku, klasický systém. Jednoduchá vec, proste dobre to funguje, netreba tu niečo špekulovať, vymýšľať nejaké inovatívne veci. Prejdeme k samostatnému člnu. Toto poškodenie som si urobil aj pri prenášaní. Od Carbhouse mi to prišlo bez poškodenia. Zase musím pochváliť, ako aj pri 470-ke, je tu daný kus materiálu, aby sa neporušil, neporezala taška. Taška má zase po bokoch pevné uši na prenášanie. Pri 470 som spomínal, že tam mi chýba toto veľké pevné madlo, tak na týchto to je. Od 270 hore to tam už nie, lebo je tam príprava na tú prednú kotvu. Do týchto menších to je, takže je to super na manipulovanie. Zase zabalené krytých napúšťacích ventilov. Tu je kill pekne uchytený, to si ešte ukážeme. Na 470-ke si ho treba vpredu troška doštelovať, lebo je chytený na 3 bodoch a je troška voľnejší, aby vám ventil sedel voči otvoru v podlahe. Ale to si všimnete, to nie je taká tragédia, lebo keď dáte prvý diel podlahy, tak už to potom drží, je to v pohode. Pri osádzaní podlahy je celkom dobrý trik nasadiť si jednu stranu, povedzme túto, keď už mám aj lišty, čo potom zdvihnúť, troška s tým potriasť, tá podlaha sadne viacej na druhú stranu a tá druhá lišta sa tam dáva celkom dobre. Pred nafúknutím potom zase si skontrolujte pozíciu ventila,
aby sa ten kýl krásne nafúkol do hlava, niektorý nejako krivo, aby ten kýl potom plnil ten účel, čo má, aby bol krásne na strede. A táto podlaha sa ostáva celkom dobre. Troška som zapúčaný, ale ide to. Je to taká malá fintička, ak si pomôcť a zbytočne sa s tým netrápiť, že vlastne osadíte jednu stranu, presuniete na druhú, dostanete druhú ličtu. A teraz idem postupne nafúkovať dokola, aby sa tá podlaha krásne ešte vycentrovala, i keď kontrolovať sa to dá, lebo tam je otvor na výpust vody a ten musí byť krásne v strede, takisto vás potom tu drží v podstate vpredu otvor na kýl, no a boky už si sami riešia vlastne lišty, takže ideme nafúknuť postupne do kolečka všetky 3 komory, aby sa tá podlaha krásne sadla tak, ako má. Čo máme celý nafúknutý, lavička sa dá posúvať, aj navliekať, dávať preč, aj keď je čo totálne nafúknutý, čo je veľké plus. A obrovskou výhodou týchto širokých členov je práve to, že je tu viacej priestoru, pokiaľ si necháme nohy pri sebe takto, dokážem krásne veslovať, lebo mi veslá idú ponad stehna, ponad kolena, nebúcham si, tým, že je to celé širšie. Opticky, tým, že ten čln fakt široký, ako som spomínal, tak vyzerá strašne krátky. Ako málo kto by typol, že to je 230, pokiaľ by som mu to nepovedal. Ja osobne by som tiež typoval niečo okolo 2 metrov. Čo je super, čln má pevné lana na prenášanie, zase mohutné silné zrkadlo, vypúšťací ventil, takisto máme, každá komora má vlastný pretlakový ventil samozrejme. Kýl si krásne sadol, keď som ho dofúkoval, troška som ho upravil, ale krásne sedí tak ako má. Vpredu je to veľké oko, už je tu od Raptoru priamo pekné čierne lano, takže nepotrebujete automaticky si brať do sebou lano. Čo sa týka prenášania, tu sú 2 veľké uši, vzadu sú 2 veľké uši. Myslím si, že je to celkom v pohode. Ten čln takto ako je, nebude vyhovovať tej mojej 470-ke. Bude to pekný párik na vode, myslím si. A ďalšou vecou, 270 by bola pre mňa asi zbytočne moc, aj keď je to tiež veľmi dobrý čln. Má ho jeden chalanisko na východe, ten má zeleného X-Wide 470 a k tomu 270 na zavážanie, aby to mal také univerzálnejšie, keď chodí na väčšie vody a aj bivakuje, že nebýva na lodi, nechytá z lode. Ja som si zobral toto, uvidíme, vyzerá to naozaj krásne. Uvidíme, ako to bude slúžiť, ale kamarát ten čln má, dáva mu naozaj zabrať a ten čln je s ním veľmi spokojný, má ho nejakú 3. sezónu. Takže ohľadom prenášania skúsim teraz, keď nahodíme vesla, že čo to povie. Predsa tá váha je malinko vyššia. Pozrieme sa na to. Tým, že ten čln je širší a nepatrí medzi fakt vysokých chlapov, tak uvidíme, troška si ho podtiahnem, neodvíham tu. Ale tú váhu tam je v podstate už troška cítiť. Takže skúsime si ho nejako postaviť. Čo to povie? Je to už cítiť na prenášanie a dá to s tým pre spôsob, ale keby som s tým mal chodiť niekde ďalej od auta, jednoznačne si s tým kúpim plážové poliesky. Je to menej trápenia. A tým, že predu do pevného, to je to oveľa pohodlnejšie.